Čau, Myši. Veľmi málo točíš v sklade videa. To by si mala viacej. Proste nech ľudia vidia, že ste naozaj veľký sklad s ovocím a zeleninou a teda aj ostatnými vecami. Tak normálne prejdi cez nutrajšok trocha, poukazuj zeleninu nejakú, no ne, že chyť do ruky jablká si prehadzuj, alebo dyňu si daj na hlavu, ja neviem, zeler ukáž nejaký obrovský, aký máte, proste choď potom aj do ovocia, aj tam nejaké ovocie pochytaj, poukazuj, usmej sa na kameru, čo by bolo super, keby si išla aj do mrazáku, najlepšie, že v tričku, aby to bolo také vidieť, že ten wow efekt, že tam je zima, jaká ti je zima, haha, a zahádžeš si tými saklami mrazenými, vieš, toho ovocia a potom vlastne ukáže aj ten suchý sklad a tam ukáže máte rýžu alebo ja neviem čo všetko tam proste máte, orechy, čaje a také, tak to tam poukazuj. No a daj do kamery aj web, aby vedeli, že vlastne na webe si môžu všetko pozrieť. Dobre? No, zakývaj do kamery, usmej sa a hotovo, vybavené video.